Čo vám napadne, ak poviem plazma? Väčšine možno širokouhlý televízor, ďalším možno krvná plazma. Nie však plazma ako plazma. Tá naša dokáže toto. Plazmu v priemysle reprezentuje vysokoionizovaný plyn. Možno si niektorí z nás ešte spomenú na školu, kde nás učili, že jóny vznikajú odtrhnutím alebo pridaním elektrónu do neutrálneho atómu. Tento jav sa potom využíva pri jednej z metód delenia materiálov. Plazma obsahuje veľké množstvo ionizovaných častíc a práve preto je elektricky vodivá. Základnou podmienkou pri práci s ňou je skutočnosť, že sa s ňou dá obrábať len elektricky vodivý materiál. Pri plazme je zrejme najdôležitejší stupeň ionizácie. Práve ten určuje teplotu, s ktorou sa materiál delí. V priemysle pritom ide o silne ionizovanú plazmu, vytvorenú pomocou plynov, ako je napríklad argón, vodík, dusík, kyslík. Silnej ionizácii pritom zodpovedá aj teplota. Plyny vytvoria taký priestor, že ten samotný oblúk, jak horí, nám vytvorí plazmu. Je to proste teplota prevyšujúca, myslím, 3000 stupňov a pomocou tejto teploty a tým, že vieme viesť ten lúč tepla, vieme presne stanoviť dráhu toho rezu na tom danom plechu alebo materiáli, ktorý režeme. Plazma sa zväčša používa na rezanie elektricky vodivých materiálov s hrúbkou do 5 cm. Možno sa nájdú aj riešenia pre rezanie hrubších materiálov, no v priemysle sa potom na to používa tzv. Autogén, alebo inak povedané kyslíkovo-acetylénový plameň. Medzi výhody plazmy patria nízke obstarávacie a tiež prevádzkové náklady. Hlavná výhoda je v tom, že sa dosahuje určitá presnosť toho rezu, kvalita toho rezu, čiže jeho kolmosť, čistota toho rezu, že proste ten rez je hladučký, nepotrebujete už opracovať tie plochy nejakým špeciálnym zariadením, že by ste mali vrúbky alebo niečo také. Samotná plazma je akýmsi periférnym zariadením priemyselného NC stroja. V praxi to znamená, že sa na vyrezávanie dá veľmi dobre pripraviť predloha pomocou počítačového programu. V súradnicovom systéme funguje celé to zariadenie a využívať sa dá AutoCAD do programovania ako program, ktorý je kresliaci. Je veľká výhoda, pretože konštruktor, ktorý nakreslí nejaký dielec alebo súčiastku, vie to z toho pekne presunúť do toho paliaceho stroja a paliaci stroj presne podľa toho vie si nakonfigurovať, už ten operátor si pekne rozloží tie súčiastky na tomto, má tam na to špeciálne programy, ktorými si vie rozložiť dielce tak, aby aj spotrebu toho materiálu vedel ukorigovať. Plazma je jednou z bezdotykových technológií rezania. Znamená to, že tu nedochádza k nežiadúcemu opotrebeniu rezného nástroja. No nie sú to len výhody, ktoré sa s plazmou nesú. Rozhodne patrí medzi nevýhody ovplyvnenie štruktúry materiálu v reze, ako aj samotná šírka reznej medzery. Tá totiž nie je taká zanedbateľná ako pri lasery či vodnom lúči. No a okrem toho, že tu treba používať filtračné a odsávacie zariadenie, pripomíname, že sa s plazmou nedajú rezať žiadne elektricky nevodivé materiály, ako je kameň, dlažba či sklo.